Viacero stavebníkov stojí pred dilemou, aké vstupné dvere do svojho domu si zvoliť. Možnou nevýhodou plastových dverí môže byť po určitom čase deformácia. Plast je náchylný na tepelnú rozťažnosť, čo znamená, že pri extrémnych teplotách, ako sú mrazy a vysoké horúčavy, sa môže deformovať. To môže viesť k problémom s otváraním a zatváraním dverí. Hliník je ďalší materiál, ktorý sa často používa pri výrobe dverí. Hliníkové dvere majú mnoho výhod. Hliník je vysoko odolný voči poveternostným podmienkam a nehrdzavie. Nedeformuje sa a ani na slnku nebledne. Dvere sú veľmi odolné voči opotrebovaniu. Hliník ponúka moderný a elegantný vzhľad, ktorý je vhodný pre rôzne typy architektúry. Pohľadom ťažko rozoznať, aký typ dverí sa nachádza na dome. Či ide o plast alebo hliník, výrobca vie zabezpečiť rôzne varianty dizajnu. Zákazníci preferujú niekedy madlo, niekedy guľu kľúčku. Taktiež si môžu vybrať z rôznych dekorov dverí a farebne to vieme zladiť s oknami alebo to vieme spraviť aj kontrastne. Výber medzi plastovými a hliníkovými dverami závisí od vás. Plastové dvere sú vhodné pre tých, ktorí hľadajú cenovo dostupnú možnosť, zatiaľ čo hliníkové dvere ponúkajú vysokú trvácnosť. Plastové dvere majú tendenciu mať kratšiu životnosť ako hliníkové dvere vzhľadom na ich odolnosť voči deformáciám a poveternostným vplyvom. Hliníkové dvere môžu vydržať dlhé roky bez výrazného opotrebovania a zachovávajú svoj vzhľad.